Tak teraz je part 3. Natočil som predtým ešte video, len to som vymazal, lebo by som dostal žltý dolár, lebo Kiko tam niečo neslušné povedal. Tak, tak obidva povedali niečo neslušné, tak by som dostal žltý dolár a to nechcem tak. Aby som mohol pre vás robiť ďalší content. Ideme na nejakú turistu. Sme na túre a budeme sa snažiť niečo nájsť. Tu je hneď influencer. Ukážem vám výhľad. To tam, čo vidíte, tak to je... To je... Ja som ukázal! To je, jak sa volá, ostrov. Pozor! Boha! Toto fakt škaredé. A to je tady auto. Pani, my sme tu boli aj včera, aby sme to chceli skúsiť. Toto preskúmali. Tam hore sme to chceli skúsiť, že aká by tu bola šlapačka. A ešte sme tu natočili. A mám tu aj lekárničku, keby náhodou Kiko. Mám tam aj náhradné plienky. Pre nejakých malých chalanov tam hore, naľavo. Tak uvidíme. Kamo, počkaj, potrebujem položiť kameru. Poďte sa nami. Daj veľa, natočím ťa. Počkaj, ne, ja si potrebujem položiť kameru. A tu máme vila, jak ide hore. Dobre ste si cestu. Ty koks, ale kúkajte, toto sa nezdá, ale je to... Štípe to. Všetko, toto všetko... Tu bol drák a počkaj, toto zhodíme. Pohode? Mám ťa ošetriť? Ono, teraz chalan... Je to teraz prekliaté, ako včera. Spadol Alex, Vilo spadol. A teraz to je opačné. Pohode? Potrebujete ošetriť? Nie, ale som v tých... Takto? A ešte musíme ísť zachraňovať Alexa. Alex, daj čelo. Aj na nos. Boha. Daj. Mám tu nejakú vec. No teda na nos. Vilo, nechod sám. Na nos som spadol. OK, tak daj nos, ideme ti ho cel obviazať. Ukáž? Nevidím potom. A to čo je, kamo? Musíme ho ošetriť. Ukáž, čo tam má. Neviem, veď ja tu nemám žiadnu vec na to. Ale Adam, keď tam... Odstrihni niečo. Ale kvôli tomu ste... Nemusí to byť isté, no. Dajte like a odber. A kto hlasuje, že nemám obviazovať, keď ťa boli napríklad ruka alebo niečo, alebo nos, tak dajte like a komentár, kto hlasuje, že nie. A napíšte do komentáru prečo. A tí, ktorí si myslia, že nie, tak... Nie, som sa zamotal. No, kto hlasuje, že áno, či nie, tak nie. Tak nie. No, počkaj, som sa zamotal. Kto hlasuje, že áno, tak dá komentár a like a napíše dôvod, prečo si to myslí. A kto hlasuje, že nie, tak dajte mi odber. Máme tu nejakých bojkov. Kiko sa bojí ísť ďalej. Kiko sa bojí ísť ďalej, tak už nás prosil, že 20 krát, či nejdeme už dole. Ideme až hore. A tam možno bude poklad. Tak ideme sa pozrieť. Za mňou svieti slnko. A budeme aj, nebojte sa, budem vám natáčať aj šortky. Krátke je, jak budem, napríklad pôjdem na tréning. Len teraz nebudem chodievať, tak ešte 2 týždne. A potom vám možno budem hovoriť na môj zápasový deň, s kým sme hrali, jak to skončilo. A podľa mňa, jak budem hrávať, tak určite ma sledujte a budem dávať môj game day.
tak ja idem inou cestou, lebo oni tam dole išli inou. Našli inú, tak ja idem. Tak, tam je Vilo a Alex. A keď chcete môj match day, jak vyzerá môj zápas, dajte 3 lajky. A musíme mať 7 odoberateľov. Zachraňujeme Kika. Niečo sa mu stalo. Kiko, are you okay? Ona robila spadol s krepčicou dozadu. Tak teraz sme sa s Vilom dohodli, že aj on bude mať zatiaľ nám to vychádza na 3 party, ale budeme sa snažiť robiť na každom a musíte nám dať na týchto partoch musím... Tak prepáčte, že som sa tak prerušil, len som sa ostrom zadal. Vilo, si v pohode? Dohodli s Vilom, že na celom part 3, máme 3, ale bude dokopy, keď bude 7 lajkov a 7 odoberateľov, tak natočíme naše match daye. Ja ešte nemôžem hrať, lebo mám tu zlomenú nohu, jak som vám pred 2 minútami hovoril. Tak už tak 15 minút ideme. Makáme, máme kondičku. Len... Počkaj. Chalani, jeden mi poďte pomôcť. Aj tu spadol Vilo. Je to náročný terén. Radšej sa mne choďte. Radšej by som si ho dohodol. Tak dáme na ešte nejaké strihy. Tak budeme mať part 4. Lovím.